Teraz povieme si práve o tom, čo človeka robí šťastným. Predstav si, že máš na dlani svoje šťastie. Máš ho tu pred sebou. Ano? Veď sa tak hovorí, nie, že každý je tvorcom svojho šťastia. Máš na dlani a máš sa rozhodnúť, čo s ním budeš robiť. Každý z nás dostal rozum a slobodnú voľu. Je to tak? Máme ho? To je zodpovednosť, nie? A častokrát žijeme, ako by sme nemali ani rozum, ani slobodnú voľu. Hej? Čiže toto je tá zodpovednosť. A teraz, keď som sa pýtal mladých, čo myslíš, čo ťa robí šťastným, každý mal svoj predstav. Niekto povedal, že budem šťastný, keď mať veľa peňazí. Áno, peňaze budem mať. Niekto bude šťastný, keď bude mať zdravie. Starší chorí ľudia hovoria, keď bol zdravíčko, všetko bude. Niekto iný mi povie, že bude šťastný, keď bude mať čajem rodinu. Sníva, že si vypestuje spoločenstvo lásky, keď sa navzájom budú obdarovať lásku a bude im hej. Niekto si myslí, že bude šťastný, keď bude mať bohatý sexuálny život. Poznám človeka, ktorý mal peniaze a predsa nebol šťastný. Prečo? Lebo mal vážnu chorobu a nemohol si kúpiť život. Peniaze nerobí šťastným, pretože chýba mu zdravie. Poznal som človeka, ktorý mal peniaze aj zdravie a predsa opustil 16. poschodie nevo výťahu. Prečo? Lebo ho nikto nemal rád, áno? Nikto ho nemal rád, mal milióny. Mal mladosť, krásu, všetko mal, ale nemal lásku. A nevedel, prečo žiť. Čiže ani zdravie, ani peniaze, ani zdravie ho neurobí šťastným. Bol som v dome dôchodcov, skúmal som, ako žijú ľudia v jesení svojho života. Pýtam sa starčeka, máte deti? Ukázal mi starú olamanú fotografiu. Už 5 rokov ma nikto nebol navštíviť. V Košiciach nemocnici som našiel jednu babičku ležať. Ešte 5 rokmi to bolo. Pýtam sa lekárov, čo tu robí? Už 2 roky tu leží. Deti mamku nepotrebujú, je im na príťaž. Tak ju nechali tam. Stáva sa, že ani rodina ťa nerobí šťastným. Stačí, jak sa hovorí, jedna čierna ovca a stratíš radosť v rodine. Ano? Preto ani rodina ti nezabezpečí šťastie. Keď poznáte film Hráči sa smrti, poznáte ho? Medzici sa dostali do klinickej smrti a každý z nich zažil taký raj, aký si predstavoval. Jeden z nich bol hypersexuálne založený, on si myslel, že jeho raj to bude harem, kde si bude užívať. Vieme, že sa mu to splnilo, ale bolo mu z toho navracanie. Až tedy pochopil, aký je úbožiak. Dnes sa predstavuje sex ako určitý vrchol šťastia. A to je velikánska chyba. Lebo ako náhle človek má pocit, že siahol na vrchol šťastia, v tej chvíli začína byť morálne mŕtvý. Čo to znamená? Človek je taký tvor, že stále potrebuje čosi objavovať. Čosi nové a vyššie a lepšie a krajšie. Stále viac chce jednoducho človeku poznať. Lebo človeku je veľká túžba po poznaní. Toto nás motivuje každý deň vstávať a na novo začínať, áno? Pretože je možné, že človek, ktorý siahne na vrchol šťastia, začína byť mŕtvy, lebo už nemá čo očakávať života, už povedia, ja som všetko skúsil a končí pri drogách. Taký človek už nevie, prečo má žiť, povie, že všetko vie. Na jednom náhrobnom kameni v Anglicku je nápis, zomrel 30 pochovaných v 60. Mŕtvoli stretávam po uliciach. Ľudia bez nádeje. Neveria v lásku. Človek má žiť. Žiť znamená milovať. Mnohí iba existujú. Preto mať rád neznamená ešte, že musí mať vzťah a žijeme, neviem, jak intimne, ale mať rád znamená cítiť v srdci lásku, že milujem a som milovaný. A potom to človek túži. Preto keď človek pôjde na vrchol predstavovaný dnes podľa konzumu, v tej chvíli vlastne padá, už nevie, čo má očakávať v živote. Možno poznáte knihu Povídej mi o lásce od Michela Kva. A on hovorí práve o tom jednom mladíkovi, ktorý všetko možné skúsil v živote, už nevie, prečo má žiť. Rozmýšľa nad samovraždou. Jeden kamarát mu povie, že on pozná mudrca, ktorý pozná tajomstva života. A tak ten chlapec chodí za mudrcom, mudrc mu stále hodí nejaké zrniečko z mudrosti do života a ten chlán spoznáva život, čo je to život. Nevedel, čo to je. Darmo všetko povedal, že skúsil. Nič neskúsil. Ubiežil si a nič. Stal sa obmedzeným. Vlastne stal sa zakrpateným. Áno? Chlapec, v knižke dokončím, lebo určite ste ju čítali. Povedej mi o láske. Kto z vás čítal tú knižku? Jeden. Je, perfektne, super. Som rád. Takže nerozpávam ostatok. Zajíma vás to? No, dobre, no, ale si ju prečítajte. Veľmi pekná knižka, veľmi pekne rozpráva o láske. Celý život a tá knižka končí, že mudrc zomiera v nemocnici. A ten chlapec tam sledáva denne pri ňom, koľko môže, je pri ňom. A hĺdce posledné zrnka múdrosti od toho človeka, ktorý zomiera.
To do poslednej chvíle. A zoznámil sa tam s jednou zdravotnou sestrou a už spoznal, že ako má žiť. Áno? Čiže takto, hej, skrátke. Čiže, ale je veľmi pekné rozprávanie o láske, veľmi pekné objavovanie tejto krásy. Hej. Vôbec Mišel je veľmi dobrý spisovateľ lásky, 15-ročných, láska láka, cesty a tak ďalej. To je veľa, veľa takých kníh, ktoré on napísal, tento autor, pre mládež. Čiže ani sex človeka nerobí šťastným. Naopak, človek vtedy má pocit, že vlastne končí. Ano? Týmto ako keby začínal vlastne koniec, nie začiatok. A pritom sex má byť darom, úžasným darom, a má byť iba novým obdobím života. Áno? V starovaní s láske. Teraz vidíme, že to sú túžby materiálne, človek veľa chce vlastniť, túžby zmyslové, veľa užiť. Tieto dve túžby človeku majú svoj strop. Čím viac človek ich bude naplňať, tým viac bude cítiť, že je prázdny. Veľa vlastniť, áno? Veď sa hovorí, že veľká kopa väčšiu žiada, nie? Študent má 15 korun, pôjde na pivo a už nemá problém, sa ho nemá o čo bať, áno? Je slobodný, áno? Taký, čo má milióny a sa bojí, že mu niekto limuzínu poškrabe vonku na parkovisku, nie? Ten sa bojí, nemá pokoj. Preto kto veľa má, ten by sa mať ešte viac a nie slobodný, prežívanie slobodu. Vlastne nie, človeka nerobí šťastným. Pýtam sa vás takú jednu otázku, čo myslíte, kto má viac? Kto má 15 miliónov alebo 15 detí? 15 miliónov? Myslím, že ten, čo má 15 detí, pretože vie, že už má dosť. Kto má 15 miliónov, myslíte si, že si myslí, že má dosť? A ešte on začal vlastne, nie? A bude 20, 30, 5, 100 miliarda a on musí. To je mania. Keď veľa človek má, veľká kopa väčšiu žiada. Poznáte od Exuperyho Malého princa. Hej? Bohač, ráta hviezdy, že? Ráta. A čo tým, tak budeme ich vlastniť. A na čo si, čo tým? On bude rátať celý život, ráta, a nikdy im môže vlastniť. Sú ľudia, ktorí stále rátajú. Môžu byť peniaze, čo rada, a niečo iné. A nikdy nemôžu užiť. Nemôžu. Sú to ubožiaci. Pretože mania znamená, idem za tým, čo nepotrebujem. Počul som veľmi pekný príbeh. Ako jeden človek má vo zvyku raz za čas sa prejsť po meste. A pozeral tak do výkladov, usmieval sa. Státe kamaráta a hovorí, čo tu, čo? A tak chodím, z času na čas popozerám, čo všetko nepotrebujem. A tak sa teší zo života. Jednoducho, veď viete, že reklama, to je dvojnásobná lož minimálne, hej? Najprv klame, že to, čo ti dáva, je pravda. Ano? A klame ťa, druhá, že to potrebuješ. Nepotrebuješ to. Ale ťa oklame, že to potrebuješ. Musíš mať, áno? Možno kúpiš a to je hlúposť. Na čo? Len aby bol konzum. Aby sa predávalo, aby sa vyrábalo, aby boli zisky. A tí, čo získajú zisky, nevedia to užiť, sú nešťastní a viete, tak ďalej. To je šalenstvo, prežíranie sa vo všetkom. Čiže človek stráca seba samého, svoju tvár. Preto byť slobodný. Veľa vlastniť, človeka nerobí šťastným. Alebo veľa užiť. Chlapec sa má motorku. Jak ju má, to je parada, nie? Keď ju už má, chcel by väčšiu. Keď bude už mať ešte väčšiu, potom auto väčšie, auto lieta do raketa, neviem, čo má chcieť. Keby všetko mohol chcieť, tá všetko bude chcieť, áno? A potom je nešťastný. Preto je múdre, ak človek má určité obmedzenie. Ja tomu hovorím kamienok v topánke. Každý človek by mal mať kamienok v topánke. Kamienok znamená, že nemám všetko. Rodičia, múdri rodičia, vychovatelia, nedajú deťom všetko. Pretože do 12 rokov ti zoženú aj tank. Taký veľký, ozajstný. Hej? Keď majú na to, do 12 všetko. Ale potom máš 17, 18. Nezaženú ti takého chlapca. Nemajú na to, áno. Preto rodičia nesmú dať všetko deťom. Nesmú dať všetko. Keby, neviem, čo mali, nesmú. Ak im dajú všetko, maximálne deti nepripravia do života. Deti skončia pri drogách. On nevie s tým sa vrnať, že život mu nedal. A život dáva všetko. Ten reálne vypreská, nie? Človek každú chvíľu denne prežíva facky, áno? A keď rodičia nenaučí deti žiť s tými fackami, s kamienkom v topánke, s tým, že niečo potrebujú, tie deti nevedia zvládnuť život, áno? Preto úplne normálne, že rodičia toto dá aj deťom, áno? A za to sa netrápiť, keď ti tak rodičia niekedy poslúžia, hej? To je prejav ich lásky. Lebo ak rodičia majú radi svoje deti, dajú im obmedzenie. Napríklad, je izba, rodičia potiahnú čiaru cez izbu a povedia, tu sa môžeš hrať. Za čiaru nesmieš. To dieťa bude chodiť okolo čiary.
neprešvihne, prečo? Lebo vie, že za čiarou ho už rodičovská láska nechráni. Preto obmedzenie prejavom lásky, ak rodičia nedajú obmedzenie, deti zničia. Koľkrát mi povedali mladí, viete, mňa stále púšťali, som chcel na diskotéku, ma pustí. Uplakaná, nešťastná hovorí, ja viem, že to bolo zlé, nemali ma púšťať, lebo jej ona sama si ublížila. Rodičia brali, však už je veľká, čo nechce toto, a oni jej tým ublížili, že ju pustili, áno? Preto je správne, keď rodičia sa starajú o to. Keď im v noci nemôžu spať, buď rada, lebo máš super rodičov, áno? A ty tiež nebudeš spať, keď máš deti, nie? Lebo to je normálne, veď tvoje deti to je tvoj poklad, aj keď sa ti zdá, že deti tvojich rodičov nie sú ich pokladom, hej? Niekedy sa ti môže stať, ale myslím, že už medzi vami to už tak nie je, nie? Predsa vysokoškolák už je, kde si tam, že by mohol to prežívať. Čiže je to normálne, aj ty budeš takým človekom, lebo keď je dieťa malé, ráňa ruky, keď je veľké, ráňa srdce. Ano? To je ten rozdiel. Preto veľa vlastniť a veľa užiť má so strop, musí istovať tretí druh túžob, a to je túžba po láske. Človek túži po láske. Šťastný život človeka vyplýva práve z tohto. Človek túži po láske. Človek túži milovať a byť milovaný. To je puls srdca. Dieťa sa zamiluje, plače. On si to vôbec nevšíma. Jednostranný vzťah, to je infarktový stav organizmu. Nemá budúcnosť, áno? Radšej pozrieť pravde do očí a neťahať to umelo ďalej, áno? Čiže človek potrebuje milovať a je byť milovaný, áno? Puls srdca. Vladimír Šatúra rozpráva v knihe Prečo láska stroskotáva? Prečo? Hovorí ako prvé, lebo nám chýba pojem lásky. Pojem lásky. Čo to je? Dvaja spolu randia, rozjedu sa, povedia, naša láska stroskotala. Pozor, stroskotal vzťah. Ale bola to láska? Sami nevedia, či to bola láska. Randili spolu 3 mesiace, pol roka, mesiac. Pozor, môže láska stroskotať? Prvý atribút lásky je, láska je trpezlivá. Všetko znáša, všetko... A podľa tohto skúšame, či je to láska. Keď tam nebola trpezlivosť, áno, láska, všetko, potom je otáznik, či to bola láska. Môže aj manželstvo po 15 rokoch sa rozpadnúť. Bol tam krásny vzťah láska, ale prišiel alkohol, alebo niekto iný nabúral vzťah a rozbil manželstvo. Je to možné. Vtedy môže stroskotať vzťah. Tam aj láska, áno. Lebo láska všetko môže znášať, ale ten človek bol zneužitý v slabosti. Vladimír Šatúra v úvode hneď v knihe hovorí, v tej knihe Prečo láska sa zdá hovorí, že to, čo sa hovorí v hymne od svätého Pavla, že všetko vydrží, to nie je pravda, hovorí. Takej lásky človek nie je schopný, iba Boh. Dokonalá láska. My sme slabí, my zradíme, my nevydržíme, my všetko možné, hej? Čiže preto s tým musíme počívať v živote, lebo človek chytá depresie z toho, že nevie prijať to, že niekto iný je taký, aký je. A nevie prijať ani to, že on je taký, aký je. Ešte druhý stupeň depresie, áno? Keď človek nie je zo seba, prežívate depresie. Chcel by byť dokonalý a nejde to. S tým sa musí zmieriť. Áno, musí s tým zmieriť. Musíš, jednoducho. Musíš. Nič nepomôže. Čiže preto pojem lásky. Ľudia nevedia, čo to je láska, preto stroskotávajú vzťahy. Čo je to láska? Ďalej, láska nám stroskotáva, lebo nám chýbajú polienka lásky. To sú nežnosti, pozornosti. Dvaja vysokoškoláci mali posledné prázdniny, podali si, poďme stavať dom. Máme 3 mesiace prázdnin, potom budú iba dovolenky. Tak sa vzali, začali stavať dom, po roku sa vzali, po 5 sa rozviedli. Prečo? Pretože úplne zabudli na to, že sú partnermi manželskými a nestavebnými. Ona, keď mala sviatok, on jej kupoval na miesto kde tehly, veď sa budovali. A láska vyjasla. Láska je ako oheň, na ktorý pokud budeš prikladať polienka lásky. Toto je ako, že oheň, hej? Červenú nemáme. Hej? Čiže láska je ako oheň, na ktorý potrebuješ prikladať polienka lásky. Z oboch strán, nie z jednej, jeden prikladá a druhý kašle na to, áno? Z oboch strán prikladáš polienka lásky a láska horí, áno? Preto častokrát vzťahy stoja na nežnostiach, pozornostiach, na hlúpostiach. Pozor, tieto veci je dobre podať manželom. Že tam niekedy hovorí, že má problém s manželkou, však je dones kvet. A však nemá sviatok. No nevádi, ale ona rada máva vylomeninu nejakú. Tak čo vymyslí? A tak. A preto vlastne tie pozornosti niekedy udržiavajú vzťah, lenže pozor, dievča si povie, no, tá
ten chlapec, ktorého teraz mám, ten je lepší ako, lebo ten mi stále donesie na rande kytičku, ano. Prečo? Lebo doma majú kvetinárstvo, ano. Stále mamke niečo švihne a ona o tom nevie. Hej. Predošli, išiel sa zodrať od lásky, ale nemal na to jednuchu, má prázdne vrecko, hej. Čiže jednuchu celý problém. Preto neznamená, že keď ti veľa pozornosti dáva, že ťa má tak veľmi rád, ano. Dievča jedno pubertiačka hovorí, viete, mám dvoch chlapcov. Viete, ten jeden, myslím, že ma má rád. A ten druhý sa vie perfektne poskávať. Tak čo, neviem, ktorého si zvoliť. A ty čo myslíš? Neviem, tá ty nevieš. Hej, čiže ten, kto to s tebou vie pekne, hej, ešte neznamená, že ťa má rád. Jednoducho sa ďalšia v poradí, áno. Si to dobre nacvičil a rýchlo vie podať, ľubím ťa. Veď to samé pravidlo hovorí, keď ti rýchlo chlapec hovorí o tom, že ťa má rád, veľmi o tom pochybuj. Lebo môže mať rád možno predstavu o tebe, respektíve niečo iné. Ale nie teba, áno? Iba tvoj prvok. Čiže dôležité si túto vedieť, že láska je ako oheň, na ktorý prikladáš polienka lásky. Pýtaš sa, no hej, my sme zistili, že asi sa sem nehodíme po nejakej dobe, ako sa rozísť, hej? No, prestaneme prikladať polienka na oheň, že? Nebudem sa klamať, ťahať za nos. Opatrne prestaneš prikladať. Napríklad sa spýta, a prídeš zajtra na rande? Vieš čo, zajtra nemôžem. A pozrieť ani po zajtra, ale pochopil, hej? Nenapadne pomaly. Nie, že pože, vieš čo, vypadne, skočí z okna. Treba ti to, hej? Preto pomaly prikladať, áno, pomaly. Aj tam dávať pozor, lebo to bývajú veľké zranenia. Viete, človek je v plnom v tomto zábere, hej, ťaha v láske vo vzťahu a potom zistí, že na prázdno, ten druhý kašle na to, hej. Preto opatrne vypínať, áno, keby sa vznikol taký vzťah, že treba, preto zistí sa, celé prednášky, čo tu vidíte, to sú všetko otázky mladých, na ktorých hľadáme odpovede. Niekoľko rokov, 6 rokov to rástlo. 6 rokov tie prednášky rástli, áno. A celé prednášky trvajú asi 40 hodín. A my máme na to 6 hodín. Takže vám skúsim niečo tak len povyťahovať. A niečo si tak vyberieme také hutné, aby to, čo vás zostane, aby ste mohli v živote správne užiť. Čiže láska nám chce to dávať ďalej preto, lebo nám chýba oddych, relax. Príde otec, mama unavený z roboty, dieťa vynervované zo školy, možno na seba všetci akurát tak ceriť zuby. Každý je unavený, otec si ľahne, dá si pivo, pože je unavený, si dcera si ľahne, možno pivo snieda, ale tiež je unavený, unavená. Hej. Mama čo, príde, ľahne, dá si pivo. Maximálne kávu sa hovorí, nie? A funguje ďalej, lebo keby si ona ľahla, tak všetci budú ako spiacej krajine. Hej? Preto stáva, že ona nám hýbe život, áno? Preto nám chýba oddychovať. Sme štváncami života, štváme sa za mnohými vecami nepodstatnými a nám uniká podstata života, áno? Preto nám potrebujeme aj oddychnúť, aby sme vedeli mať ľahy. Keď človek má nervy na prasnutie, nie? Tak aj ľahšie vybuchne, áno? Vyletí. Čiže preto potrebujeme oddych, relax, nebyť štváncami života. A posledná vec je, čo potrebuje človek je rebríček hodnot. Dievča študuje v Blave. Má domov 100 km. Hovorí, že rodičia podnikajú, nemajú na nič čas. Preto domov nechodí. Po pár rokov dáme tomu, že skončí v školu, možno sa aj vydá. A raz v roku bude volať domov, či rodičia ešte žijú, či nezerá prísť dediť. Vychovajú veľkú osobnosť. Nevychovajú k nemu vzťah, vychovajú dediča bez citu. Znamená súpa, ktorý čaká, keď už rodičia zomrú, aby mohol dediť. Je to realita, toto sa stáva. Preto najlepšie je investovať vlastní deti, pozor, nie peniaze, ale lásku. Ak im dáš peniaze, deti ťa za peniaze predajú. Keď im dáš milióny, pre 5 korun ťa predajú. Lebo inú hodnotu nepoznajú. Ty si ju uznával a tu si im odovzdal. A tak ťa predajú. Nevedia, čo to je láska, čo je cit. Preto dať deťom lásku. Viete si, že si predstavte, prídeš domov, tak rád, aby si prospal s otcom a mamou a nemajú čas. Pretože majú 50-ku, ešte teraz chcú trošku zarobiť, aby mali na jeseň život, aby neskončili na dôchodku na žobrackej palici a tak snažia sa vyrobiť, aby aj tebe trošku pomohli do tvojho života. A tak sa venujú tomu zarábaniu a ty zistíš, že nemáš s nimi čas rozprávať. Nemajú čas pre teba. Hej? Preto je to zlé, áno. Pre teba bývalo viac, dáme tomu hodina ako 1000 korún, keď boli s tebou. Len hodinu sa pýtali, ako sa ti darí, že ako prežívaš svoj život, svoj citový život, vzťahy a tak. Čiže preto nám chýba rebríček hodnot a tak padajú aj vzťahy. Hovorí sa, že láska má 1000 tvári. Falošná tvár lásky je iba jedna.
kytarium a meranom lásky je schopnosť obetovať sa. Falošné tváre lásky. Ako prvá falošná tvár lásky je sympatia. Sympatia to je plitký cit. Sympatia to je niečo ako zrniečko. Zrniečko. Semienko, z ktorého môže niečo vyrásť. Sympatia. Predstav si, dievča, že poznáš troch sympatiakov. Máš na dlani tri zrniečka vzťahov. Môžeš ich požiť tu na stôl a aj rok tu môžu stáť. Nič sa nedieje. Ale ty vieš, že je v nich dynamika života. Stačí po zrelom uvážení jeden vzťah si vybrať, vložiť do pôdy, zaliať nežnosťami, pozornosťami a môže z toho vyrásť láska. Pozor, sympatia. To nie je láska. Je to iba plitký cit. Sympatický človek môže byť z fotografie, nie? Z obrázku, z časopisu. Na opačnej strane zemegule pred 100 rokmi žil a stále sympatický. Čiže sympatia to len určitá harmónia, ktorá z človeka vyžaruje, áno? Harmónia, ako človek ten vyzerá, vizáž, alebo jeho myšlienka, ktorú žije, čo ťa oslovilo. A to ešte nie je láska. Mnohí mladí si myslia dnes, že to je láska. Sympatický ľudí ti prajem kopec okolo seba. Lebo to je tvoje prostredie, v ktorom žiješ. A máš sa takýmito ľuďmi obklopiť, áno? Priateľmi. Ale to ešte nie je láska. Môže byť semienkom lásky. Po zrelom uvážení vyberieš, venuješ sa mu a z toho môže vyrásť láska. Nemôžeš všetky semienka odrazu zaliať, lebo za chvíľku budeš verejná, áno? Čiže sympatia je plitký cit, áno? Nie láska, semienko lásky. Ano? Po zrelom uvážení. Ďalšia falošná tvár lásky je zamilovanie sa. Opäť to nie láska, je to splanutie citov. Splanutie citov. Pozor, tam je dôležitý čas. Plus čas. Prečo? Aby ružové okuliare vybledli. Áno, človek má ružové okuliare. Aby vybledli. Lebo človek zamilovaný nie je v reále. Lieta v oblakoch aj s topánkami. Hlavu môže mať v oblakoch. Je zamilovaný, ale nohy na zemi. Aj s topánkami. Hej? Čiže ružové okuliare. Celý svet sa smeje na ňo, on sa smeje na celý svet. Nie? Ružové okuliare. Všetko tie, perfektne dní. Čiže človek potrebuje čas. Veď sa hovorí, že zamilovanie sa a hnev má jedno spoločné. Obe sú slepé. Preto človek sa nesmie rozhodovať, keď je zahnevaný alebo zamilovaný. Pretože bude ľutovať. A v tomto stave, keď sa rozhodovať, bude ľutovať. Otec povie, vieš čo, zajtra sa prosprávame. Prečo? Je napálený, má ťažké rany. Do zajtra vychladne, povie, si robil hlúposť, 3 dní bez telky. Povieš, otec, v poriadku, ja som na tým uvažoval, máš pravdu, nebol to správne do mňa, prijímam to. Trest tu nie na to, aby človek bol zranený a zničený. Trest je na to, aby človek bol vychovávaný. 3 dní rozmýšľať nad tým, už to viem, že to nerobím. Som to dobre premyslel, si pamätám na to. My dospelí si tiež dávame také samotresty. My tomu hovoríme pekne, predsavzatie. Ja? Tak te zabalíme. Človek, ktorý by si nedal predsavzatie, to by bol strašný človek, hej? By sa nevychovával, áno? Preto je úplne normálne, áno? Čiže preto sa hovorí, že keď sa zamilaný človek, sa nesmie rozhodovať, lebo bude ľutovať. Je to podobné, ako keď ho chytí pracovný zápal. Má počkať, sadnúť do kúta, počkať, kým prejde, nie? Človek nie je v reále, je mimo reality, áno? Mimo reality. Preto ružové okuliare, pozor, upozorňujem. Keď si zamilovaný, nie si v reále. Máš čas, neboj sa. Láska je trpezlivá, neboj sa. Počka, keď je trpezlivá, vydrží. Keď nevydrží, tak to nebola láska. Chodím vám na také semináre o dôstojnosti človeka, medzinárodná účasť, kde rozprávame o týchto veciach. A raz jedna lektorka použila takúto aktivitu. Dala nám asi, bol z nás 40 pedagógov, rozdala listočky, na ktorých boli napísané nejaké pojmy. Očíslované. A každý zobral ten pojem a mal čítať. A prvé bol láska, druhé bol cit, tretie trpezlivý a tak ďalej. A si predstavte, že teraz každý čítal podľa poradia. Prečítal a mali ho zaradiť. Jeden tu stal napríklad jednička bol láska, druhý bol cit a teraz mali priradzovať tým dvom ďalších. Ak prečítal napríklad trpezlivý, čo to bol láska alebo cit? Trpezlivý, ak mal pojem. Tak láska sa postavil tu. Povedal, dajme tomu, nestáli, cit. A tak ďalej.
Keď 40 plnú sme tak rozoberali, sme žasli, keď sme tak pozreli na seba, sme čítali, čo je cit a čo je láska. Perfektne definované. Treba si dať taký náčrt, áno? To si môžete rozdeliť. Pretože mnohí si myslia, my sa máme tak strašne radi a my sa, viete ako, keď veľmi, veľmi tí dvaja nemôžu vydržať, oni strašne po sebe zomierajú. Pochybujem, či je to naozaj v poriadku. Romeo a Julia, puberťaci. Mohli žiť, hej? Veď mali 15 či 14, viete o tom, nie? No, keby boli, láska je trpezlivá, on sa zabije, hej? Lebo toto. Rozumiete, láska je trpezlivá, všetko, neboj sa. O lásku sa bať nemusíš. Lásku treba žiť. Mať ju rád. Áno? Keď sa človek súrne bojí, dačo nie je v poriadku. Lebo ty neveríš. Ak neveríš, tak potom čo to je? Láska. Dva základné piliere lásky je úcta a dôvera. Vzájomná úcta a dôvera. Keď toto nemáš vo vzťahu, ťažko spávať o láske. Preto si môžete prečítať knihu 13. zastavenie lásky. Odporúčam. Prvá kapitola hovorí, láska je trpezlivá a tak ďalej, všetko. Pozrite. Človek potrebuje čas, áno, aby ružové okuliare vybledli. Ďalšia časť prednášky, keď budem rozprávať, zajtra by som pokračoval v týchto veciach, pretože potom ne, ale myslím, že to by bolo vhodné asi aj prestať, pretože to bude zajtra dynamika. Budem rozprávať o tom, čo sa deje, keď chlap z dieča sa zamiluje, ako by mohol zabrzdiť, áno, aby si neublížil. Budem rozprávať o otázkach sexuality, ako problémov hypersexuality, homosexuality, zatiaľ budeme tie témy preberať. Srdečne vás vítam na tomto našom pokračovaní včerajška. Myslím, že tento večer môžeme prežiť ako veľkú radosť, pretože musím vám niečo povedať. Môžem vám niečo povedať? Zistil som, že láska existuje. Veríte, že láska existuje? Super, to som rád. To je dôležité, pretože láska víťazí. Áno? Ona jednoducho je tu na to, aby zvíťazila v našom živote. Stále, aby zvíťazila. City. Spanutie citov. My si povedali, že city sú slepé, že? To sme si povedali včera, že? Hnev a zamilovanie majú jedno spoločné. Obe sú slepé. Človek sa nesmie rozhodovať, lebo to bude ľutovať. Keď je zamilovaný, na betón bude ľutovať. Pretože príde čas, keď pochopí, že to bolo veľa. Nevie sa reálne rozhodnúť, lebo lieta. Konkrétne. Cíti, to je silný motor. Keď máš silný motor, nejaké BMWčko, potrebuješ dobré čo? Brzdy. Citový život človeka, to je niečo ako pretekárska drahá. Pridáš, nepribrzdíš, vysypeš sa. Samozrejme, že záleží človeka, ako má povahu, taký flegmatik, si jazdí na trabante. Puk, že? Ten život, on sa tak ľahko nevysype, ale taký mladý človek, plný citov, svojich túžob. Ten citový život, to je riadna pretekárska dráha. Ja vám prospávam teraz jeden príbeh, je polovýmyslený, som musel dotvoriť, chlapec mi ho rozprával. Hovorí, že asi rok a pol stretával jedno dievča, na ulici bolo mu veľmi sympatické. Hľadal spôsob, ako sa s ňou zoznámiť. Stalo sa, že raz ho pozval kamarát do nejakého spoločenstva, jemu sa nechcelo, ale nemal čo robiť, tak čo s ním. Zrazu zistil, že to dievča tam je, má z toho veľkú radosť, pretože bolo voľné, tak sa spolu zoznámili, prekecali celý večer. Dlho noci odpadal domov, trhal modré z neba, kladol hviezdy k nohám, zažil nádheru romantiku. Lenže ráno sa prebral, bije sa plave, čo som to urobil? Vraj do smrti budem svojich 15 detí nasľuboval. A on poznal 4 sympatické, áno, a hneď prvou to presolil. Čo teraz? Chcel najprv sa zoznámiť, až potom niekomu horí dole, ale taký horúci večer bol. Na druhý deň trápi sa. Celý deň chodí, nevie, čo má robiť. Dečetá, to je problém mnohých chlapcov. Nasľubujú a čo potom? Príde večer, dohnuté rande. Ahoj, už je chladnejšie ako včera. Dievča ide k nemu, snaží sa to nevšímať, ale on nevie, čo má robiť. Je to vyklopí alebo nevyklopí, čo má na srdce. Keď sa povedať, tady povieš čo, Olinka, si perfektná dievča, ty, ale som to včera pesol, my sa nepoznáme. Čo, radšej buďme kamarši, dobre? A potom neskôr, čo je možnosť toho vznikne krásny vzťah, láska. Ale zatiaľ, to by bol vtedy, keby chcel vyslovať svoje srdce, lenže vieme, že muži nevždy na to majú, aby to srdce vyklopili. Si povedal, no to už čo, tá už som jej povedal, tá, čo teraz? Však aj kamaráti majú dievčatá, čo, tá budem už aj ja chodiť, budeme sa spoznávať. Ten večer prídu, ahoj, a idú sa spolu prejsť. To prvé riešenie by bol dialog srdc. By sa rozprávali pravdy, čo sebe cítia. On by jej povedal a on by mal reagovať, ako vníma ten krátky vzťah jednoňačí nosy. To druhé,
Nerozprávajú o láske. Darmo ona naťahuje uši, že povie ako včera, ľúbim ťa. Nič. Prečo? Pretože včera to podal pravdivo, ale pod vplyvom citov. Dnes už brzdil a vie, že by musel klamať, keby to povedal. Preto dievčatá, jedno ponaučenie do života, prosím vás, nikdy v živote neťahajte z chlapca ako chlpatej deky, či vás ľúbi. Lebo on vám to povie, ale oklame aj seba, aj vás a budú slzičky. Radšej počkajte, až to v ňom dozrie. On, keď dozrie v plnej mužnosti, povie ľúbim ťa, tomu udrie hrom alebo po stole a už to nikdy nezruší, áno? Slovo robí chlapa. Ale ty, keď z neho budeš ťahať, tá už čo má, tá povie, tá mám ťa rád, no a potom na budúce ti to povie, že on to nemyslel vážne, hej? Lebo ho si chcela počuť, hej? Preto láska je trpezlivá, tak sa hovorí, nie? Trpezlivosť rúže prináša. A rúže patria ženám. Preto pre ženy je to zlatá čnosť, trpezlivosť. Najviac chýb a najťažší chýb dievčatá páchajú netrpezlivosťou. Dievča, ak budeš trpezlivé, nemáš čo strátiť. Ak budeš netrpezlivé, veľmi veľa toho môžeš strátiť. Trpezlivosť to je ženská múdrosť, jej krása. Ženská múdrosť v čom? Keď sa ide na rande, stále dievča rozhoduje, čo sa stane, nie chlapec. Ak dievča nedovolí, on si nedovolí. A toto ju chráni. Trpezlivosť, zdržanlivosť. Ak dievča nie je trpezlivé, vyzerá veľmi nemúdro. To chlapec pocíti. Stratí voči nej úctu. Ano? Čiže trpezlivosť dievča chráni. Zdržanlivosť je ženská múdrosť, lebo ženy, vy máte žezlo lásky v ruke. Žezlo je znakom tvojej moci. Si kráľovnou v láske a ty rozhoduješ, čo sa stane, a nie chlapec. Obaja máte rovnakú zodpovednosť, samozrejme. Neznamená, že len ty. Obaja rovnakú, ale ty máš hlavné slovo. Lebo od neho sa čaká, že on bude výbojný, nie, dobývačný a tak. A dieča mu dovolí a niekedy mu je trápne podať, že vieš čo, ja som tak nechcel. A čo si? Viete, ako to je. Preto vlastne niekedy je problém ten, že cháni nevedia jednu vec. Že sú veľmi pekné príslovie latinské, ktoré hovorí in fuga salus. V úteku je spása. On si myslí, že keby povedal, vieš čo, prepáč, ja som tak nemyslel. Chcel sa trošku zabaviť, zistil vlastne, že nemá dočinenia s nejakým ťažkým dieťaťom. A vlastne zrazu by povedal, že ešte prepáč, to som nechcel. Toto nevie povedať. Škoda. Škoda, že nevie povedať, lebo nevie o tom, že v tom je tá pravá mužnosť. Keby povedať prepáč, to nie. Čiže vedieť sa spamätať. Žiť svoj kredit. Áno, chcem tak žiť. Alebo toto nechcem. Lebo človek začne byť podlý svojim správaním, svojim postojmi, vtedy vlastne stráca. Trpezlivosť, som povedal, je potrebná pri láske, pretože láska sa rodí slobodne. Lebo láska je najslobodnejší princíp na svete. Láska musí byť slobodná. Nemôžeš niekoho prinútiť, aby ťa mal rád. Láska dozrieva, aby sa mohla narodiť. Láska totiž to je život. A láska sa rodí ako dieťa. Musí dozrieť pre pôrod. Nemôže mamka hneď chcieť rodiť. Bo dieťa neprežije. Ano? Bude potrat. Veľmi veľa je potratov lásky. Tí dvaja si dali príliš silný znak lásky a nastal potrat lásky. Preto sex zabíja vzťahy. Ja poznám množstvo tých príbehov. Prečo? Práve preto, lebo to nebol adekvátny vzťah. Jeden chlán mi to povedal v tomto zmysle. Chválil sa, že sa vyspal s nejakým dievčaťom na zábave. Boli na zábave, sa tým pochválil. Hovorím, a počúvaj, ja to dievča poznám. Ty si ju vezmeš? Čo si takú šľapku? Počkaj, veď ja ju poznám. Ona robila veľkú hlúposť, že ti dovolila. A on ju odpísal v tej chvíli. Čiže neviem, ako dlho spolu týždeň a mesiac ťahali spolu, jak mu dovolila, on ju odpísal. Chápem, o čo ide? Že sex týmto zabil vzťah. Keby boli pekne vydržali, mohli mať špertný vzťah a úctu vzájomnú. Bez úcty ťažké rozprávať o láske, keď tam nie je úcty a dôvery. To sú základné piliere lásky. Vzájomná úcta a dôvera. Bez tohto ťažko rozprávať o láske. Mladí hovoria, čo mi si navzájom ubližujú a tak. Samozrejme, z čoho vzniká? No predsa z egoizmu je ubližovanie. Lebo chce sa používať, jeden druhého používať. A keď sa používajú, tí sa nemajú radi. Áno? Čiže toto je celý problém, ten, že človek nevie prejsť cez ticho. Cez to dozrievanie v láske, že urobí niečo, čo tam nemá robiť. Ano? A tým vlastne padá vzťah. Vrátime sa späť.
k tomu príbehu. Ten prvý večer, áno? Vieme, ako chlapec prežíval vzťah? Lieta v oblakoch, hviezdy, kladol k nohám. Ako prežíva vzťah dievča? Dievča ráno vstane, keď vôbec spalo. Olinka, Olinka, volá mama, ona už nepočuje romantika, ide von do prírody, trhá kvety, devastuje prírodu. Čo sa pýta? Ľúbi? Neľúbi, že? Ona sa pýta, či on ju má rád. A čo sa pýta on? No to isté, či on ju má rád. Oba ja si položili tú istú otázku. A nikto sa nepýta, či ona ho ľúbi. Čo to znamená? Že muž miluje rozumom a žena rozmýšľa srdcom. Zapísať. Píšte si to. Nie na papier, do srdca si to píšte. Áno. Je veľmi dôležité vnímať, že muž a žena sú tak krásni, odlišní. Ste si to všimli, nie? Hej, že tí navzájom po sebe túžia. Áno. Že sa naplňajú v láske. Ona hľadá silnejšieho, kto by ho chránil. On nechce silnejšieho, on chce chrániť. Nie, on chce byť mocný. Ona hľadá úkryt, on poskytuje úkryt. Tí dvaja zistili, že sa potrebovali. Hľadali sa. Ona hľadala, kto by ju chránil. Áno? A on začal hľadá, koho by chránil. Lebo muž potrebuje byť potrebný v živote. Keď muž má pocit, že nie je potrebný, tá je koniec. Príde manžel domov z roboty, má vysoko emancipovanú manželku. Ona ponabíjala všetky klince, hej? On zistí, že ona ho nepotrebuje i na pivo. Tak to býva. Ženy, to si máte sami na vinu, lebo vy s mužom vychovávate nejakých, taký, lebo si vysoko, ty sa mu vyrovnáš v mužských veciach, jasné? Hej. Prosím ťa, nechaj mu to, to je jeho robota. Keď nevie, nech si točie po palcov a sa naučí, ano? Čiže úplne normálne, že potrebuješ do života zaujať určitý postoj a tomu druhému človeku dať možnosť, aby bol tiež sám sebou. A nech sa naučí jednému pomôcť, ano? To je cesta tej odlišnosti a vzájomného hľadania sa. Sú také rozličné typy ľudí. Toto je človek tzv. Normálny, áno? Rozum vládne nad citami nad pudami. Poznáme ľudí trošku ináč vládených tiež. Áno, to sú ľudia pudoví, u ktorých pudy vládnu nad citami nad rozumom. Existuje tretí typ človeka, áno? To je človek citový. Sa hovorí, že musí 100-krát zomrieť. Ona plače, noc nespí, on si to vôbec nevšíma. 100-krát zomrieť. Ona je ťahaná po zemi. Poznáte nejakú kovbojku, keď kovboj zbadal Indiana, schovaný za kličkom, hodí a stiahne ho lasom. A potom ťahá za koňom. Aha. Ten človek je dratý po zemi, že? A tak je to s človekom, ktorý je citový. Ten stále toho niekto derie, ťahá po zemi, trápi sa. Aha. Preto sú tie základné typy ľudí. Existuje aj tretí typ človeka. Neviem, či uhadnete, čo to za človeka. Možno sa vám podarí, lebo sme na pôde vzdelanosti. Toto je tzv. Génius. On to má trošku otrhnuté, áno? Rozum od citov i od tela rozbíja atomy po nociach. Jednucho, to je človek, ktorý je, každý je tak trošku, nie? Čiže toto je problém ľudí, ktorí tak nejak roztrhnú tie svoje tri zložky v človeku. Telo, duša a duch, áno? Telo, city a duch. Čiže toto je základný typ ľudí. Telesnosť je problém chlapcov, citovosť je problém dievčat. Prečo? Dievča pozrie na chlapca, povie si, láska. Chlapec pozrie na dievča, povie sex. A láska, to je otázka. Sa spýtal na univerzite, kde bolo asi 700 mladých na prednáške, pýtam sa chlánov, cháni, posti mi, koľko je tam lásky, keď žiada chlapec dôkaz lásky. Viete čo, cháni ma vysmiali. Tam a láska, možno toľko, čo za nech dvojde, ak tam vôbec niečo je. On povie, aby som ťa zjedol od lásky, od sexu. To znamená, že chlán je zlý, pozor, že to nemusí znamenať, že je zlý, len je úplne iný ako ty dievča. Že? Je úplne iný. Je stavaný inač, je stavaný viac telesne, žena citovo, ano? Čiže toto len prijať do svojho života, že on je taký, ano? Je muž, je iný ako ty, žena. A buď rada, že je iný, lebo je to aspoň zaujímavejšie. A naopak. Existujú určité sexuálne problémy ľudí. Problém homosexuality.
Pretože stáva sa, zvlášť na vysokoškolských internátoch, že sú veľké pády kvôli tomu. Môžu to byť rozličné také pochody, čo sú v človeku. Daniel Anž tomu venuje pekne celú knihu. Spomína viacero, možno 12 prameňov homosexuality. Ja som mal tú čest byť na takejto konferencii v Petržalke asi pred 3 rokmi, kde vlastne bola taká medzinárodná konferencia, bol tu jeden bývalý homosexuál z Francúzska s manželkou. A 20 rokov sa s tým trápil, manželka mu pomohla sa uzdraviť. Bolo to veľmi pekné svedectvo, čo manželka rozprávala. Potom bol tu jeden Američan, ktorý sa venuje homosexuálom, pán doktor Rakus, ktorý je kapacita Európskeho kalibru, náš lekár a ďalší. Po 4 dňoch konferencie bolo vyhlásenie, nikto nemá skúsenosť, že by sa homosexualita dedila. My vieme, že najnovšie genetické výskumy dokázali, že nemá genetický kód. Čiže homosexuál nespodí homosexuála. Ale rozprávali sme o 3 takých obdobiach, kedy môže vzniknúť problém homosexuality. Napríklad prvé obdobie je obdobie prenatálne. Prvé 3 mesiace sa vytvára nervový systém dieťatka. Dieťa je veľmi citlivé vtedy a mama potrebuje prežívať pokoj. Áno, pokoj, očakávanie, dieťa. Keď mama prežíva nejaké stresy, šoky alebo nejaká choroba príde, vznikne porucha pri vytváraní nervového systému. A dieťa má oslabenú identitu sexuality. Pozor, to nie je ešte znamená, že je homosexuál, len má oslabenú identitu. Áno, sa to prejaví. Vieme, že sú problémy s neurózami, keď dieťa napríklad môže byť tedy poškodené takýmto spôsobom. Ľahká mozgová dysfunkcia, tomu sa hovorí. Čiže vlastne toto je následok toho, že dieťa napríklad bolo neočakávané, prežilo stresy, kto vie, čo dievča čaká dieťa, má skúšky, všetko možné a to môže byť následok aj toho vlastne tých zranení. To je prvé obdobie. Druhé obdobie je vek 2 až 7 rokov. To je tam je silná citová pupočná šnúra. Do 2 rokov sa s dieťom môže hocto hrať. Potom dieťa povie, nie, mamka, rozlišuje. A tam je také silné puto materinské lásky, že ak tedy krachne láska, môže byť dieťa nesprávne orientované. Môže byť vlastne oslabené. Eliška Madžová napísala práve túto prácu na tému vplyv sociálnych faktorov na výskyt homosexuality. Práve ten problém, že keď človek nezažije spoločenstvo lásky, to bezpečie doma, môže sa prejaviť ako problém homosexuality. A tretie také obdobie, kedy môže vzniknúť, je obdobie puberty. V tej človek skúma vlastné pohlavie, vlastnú sexualitu, a keď v tomto období začne sexuálny vzťah s osobou vlastného pohlavia, môže sa touto skúsenosťou zaťažiť. Homosexuálna skúsenosť nie je silnejšia ako heterosexuálna, ale je ťažšia. Zaťažuje psychiku, človek má pocit, že nezvládol seba samého. Potom ho osvedčia, ty si taký, to je normálne, tak to má žiť. A potom sa mu všetko prevracia, áno? Je preto si vlastne uvedomiť, že vôbec ako sexuálny život, pokiaľ sa otrnie telo od citov, od ducha, seba prijatia, potom sa človeku vymkne telo z rúk a stáva sa vlastne potom závislým na tele. Áno, telo s ním hádže. A preto aj sexuálny život sa stáva otázkou tých telesných úkonov. Už nie lásky, ale telesných úkonov. Ten človek sa stáva závislý ako narkoman, ako alkoholik, áno, závislý. A preto je zlé, že u ňo sa rozvíja práve tento rozmer. Telesnej sexuality je silnejší ako duchovná a preto sa stáva, že je závislý na ukajaní. Pretože homosexuál vlastne nemôže žiť ani plnotný sexuálny život. Pretože on môže žiť telesný, tak si to môžeme rozdeliť, telo, duša a duch. 3 rozmery. On komunikuje telesne, citovo, ale duchovne veľmi ťažko. Chlapec, konkrétne viacerých homosexov, s ktorými komunikujem, pomáham im a pýtam sa, ako vyzerá tvoj deň napríklad, kam teraz pôjdeš, neviem. Jednoducho nevie si, kde si vo vnútri urobiť poriadok, že áno, toto chcem, toto nie. Skôr sa nechá viesť, áno, ako čo príde. A ako to vyzerá, keď si v akcii. Napríklad potrebujem niekoho, ide pred toaletu, čaká na verejnom vecku vonku, čaká a čaká, kedy niekto príde. Homosexuáli komunikujú očami. Poznajú sa, vedia vlastne, čo je o čo. Vojdu na toaletu, navzájom sa ukoja, ani slovko si nepovedia, pritom nič. Odchádzajú preč, nepoznajú sa. Bolo tam láska? Bol tam cit? Nič. Telesné uspokojenie. Čiže telo, pudy uspokojené. Čiže telesne sa ukojili, ale nič viac tam nebolo. Homosexuál by chcel vzťah. Chcel by mať manželstvo. Teraz je veľký boj o to, aby aj manželstvo. Pozor, homosexuála nejde o vernosť. Tak na 60% by bral trvalý vzťah, aby mal s kým žiť.
ale tam nejde o vernosť. Lebo pokiaľ ide o telesnú sexualitu, aj citová sexualita spôsobuje to, že človek sa zamotá. Áno? Lebo city sú slepé. Raz tam ťa hodia, tam tie pre mne, potom tam. Rozumiete, jednoducho, ťažko, keď tam nebude duch, pravda, človeku seba prijatie, tak s ním to bude stále házať. Preto vlastne oni môžu telesne sa uspokojovať a povie homosexuál, ja nikoho nepotrebujem, my si vyhovujeme. Áno, môže to urobiť. A on tak žije telesnú sexualitu a áno, povie, že viac nepotrebuje. Citovo chcel by mať vzťah, pretože prežíva depresie, cituje viac ako heterosexuál, pretože má pocit, že ho spoločnosť neprijíma, odsúva ho na periferiu, všetkých tých problémov a on má pocit, že mu krivdia, chápete? A človek prežíva väčšie depresie vtedy. A preto on ešte viac túži mať nejaký vzťah, nechce byť sám. A preto aj tá citová komunikácia hľadá vzťah, hľadá stály vzťah. Samozrejme, že s pestrosťou ďalších vzťahov. Ale nebyť sám, nežiť sám, nebývať sám, len keby tam šlo nejak zvládnuť. Problém homosexuál napríklad je, že keď homosexuál zostárne, to je riadne trápenie. Pretože ho nikto nechce. Tam vznikajú žiarlivosti, navzájom bitky a všetko možné. Hej, to sú veľké zranenia. To vlastne o to sú trápia, tí ľudia sa trápia, potrebujú pomoc, potrebujú lásku. Prosím vás, homosexuálov nesmieme odsudzovať. Oni sú normálni ľudia. Sú zranení. Niekto má chrypku, tak sa lieči, je chorý. Niekto má zlomenú ruku. On nie je chorý, on je zranený. Potrebuje sa tiež liečiť. Ano? A odlieči sa láskou. Normálnym vzťahom láskou. Preto ja som priateľom homosexuálov, za mnou môže prísť. Ktorýkoľvek prosprávame sa, ja ho nikdy neodmietnem. Totižto, homosexuál si perfektne rozumie s opačným pohlavím. Má priateľku, ktorá všetko prospráva. S ňou nebude žiť sexuálne, pretože on je homosexuál. Ale nemá taký vzťah k mužom. Je mu chýba komunikácia, vnútorná dôvera s mužmi. Lebo on môže s mužom telesne komunikovať. Áno, vyhovejú si. Citovo tiež. Jasné, majú väzbu, povedia, že sa majú radi, môžu prežívať vzťah. Ale duchovne nemôžu. Ten Američan, ktorý sa venuje homosexuálom, hovorí, ten človek si rozštepí osobnosť, keby sa dal preoperovať. Povedz, citovo sa cítim ako žena. Dá urobiť telesné zmeny a on si rozbije vnútro. Áno, lebo duchovne bol stvorený ináč. Každý človek má svoju prirodzenosť. A preto on môže stavať iba na tom, na čo má. Darmo citovo sa môže cítiť inde, ale potrebuje sa uzdraviť. Citovo sa uzdraviť, je citovo zranený. Potrebuje lásku. Preto napríklad homosexuál je ten, ktorého príjmem, ktorému pomôžem, prosprávam sa s ním, nikdy neodsudím, príjmem, vypočujem ho, potrebuje si veriť. Homosexuál totiž to si nepotrebuje veriť. A on potrebuje získať dôveru. Heterosexuálne, keby chcel mu žiť, musí si veriť, aby bol schopný to urobiť. U homosexuálov to nie je potrebné. Stačí, keď sa navzájom masturbujú, tam nemusí urobiť žiaden úkon. Kedy, jak vyjde. To znamená, že on môže sa stať, že počase stratí aj potenciu voči opačnému pohľaviu. A potom ďalšia vec, si treba domiť, že pokiaľ človek rozvíja sexualitu, telesnú, otrhnutú od citov, od lásky a od ducha, stáva sa vtedy, že tá telesnosť, telesná sexualita sa mu vymkne z rúk a on si dosť na tom dáva sa nechať tým viesť. A človek je tak stavaný, že čím väčšia špina, tým viac ho ťahá. Čím hnusnejšia pornokazeta, tým viac ťa láka. Áno? Preto perverzita v sexualite človeka stále viac trháva. To je určitá obsesia. Také obťažovanie, človek sa nemôže z toho vymotať. Preto on sa dostáva do obsesie a nevie sa z toho vymotať. Preto napríklad homosexuál sa dostáva do tohto problému, že bol normálny a teraz sa mení a stále ťažšie to je sa vrátiť späť. Stále viac sa utvrdzuje v tomto a toho viac láka. Preto niekedy bisexuál mi povie jednoducho, že on viac ide za mužom ako za ženou. Žije aj so ženou, môže byť dokonca ženatý, ale hovorí, že homosexuálny vzťah ho viac vzrušuje, viac priťahuje, pretože ho priťahuje perverzitou. Chápeme, o čo ide, hej? Človek za tým ide vybičovaný v psychike, áno? A tomu sa hovorí až obsesia, keď človek prežíva to stále na tom mysli, ako keby sex telesný bol základ života. A on sa stal závislým ako narkoman. Stal na to myslí. Ano? Preto neodsudzovať, ale dať lásku. Pomôcť tomu človeku. Lásku vlastného pohlavia. Zdravý vzťah. Bez nečistých dotykov. Absolútne má miesto. Ale byť k nemu úprimný, podať mu pravdu. Áno. Lebo zle, keď povieš, ty si taký, to je v poriadku. Nie. Ty mu nepomôžeš. On nikdy nezažije pohnutný sexuálny život. On bude celý život masturbovať. Chápeme, o čo ide? A to je škoda, nie? On ani nevedel, že mal zažiť viac. On o tom nevie.
pretože on nevie, čo je to do svojho života pojať ženu ako opačné pohlavie a vedieť sa tešiť napríklad z jej duchovnej sexuality. Pozor, žena to nie len telo, čo potrebuješ alebo nepotrebuješ. Žena je úžasné bohatstvo. Dnes tlačená hypersexualita spôsobuje, že muži sú hrubozrní. On je hrubozrný a nevie jednoducho ženu vo svojom živote obdivovať. On je použije a potom sa hnusí sám sebe. Lebo sa on sám znížil na úroveň zvieraťa a nevedel ju oceniť vo svojom živote. Keď on je závislý na tele, on nie je schopný ten kvet vôbec zo svojho života prijať. On na ňo siahne, ale tak, že ho doláme a nevie ho chrániť. Ak toho nebude chrániť, sa z neho nebude tešiť. Lebo použil ho nesprávnym spôsobom. Že ho zničil. Namiesto toho, aby sa tešil z toho, že je taký krásny, že je krehký. A preto vlastne muž stráca lásku voči žene. Stráca túto schopnosť obdivu. A potom sa hnusí sám sebe, že čo to urobil. Padá sám pred sebou. Hej? Čiže stráca radosť zo vzťahu. Homosexuál ako pomôcť. Áno? On, keď buduje vzťah zdravý, stále viac cíti, že jeho cesta je iným smerom. Len to potrebuje čas. Ale aj uzdravenie. Áno? Človek môže byť v momente uzdravený. Som vám podal včera. To sú jednoducho momenty, keď človek príjme uzdravenie a začína nový život. Totálne pretne. Ja som pozeral videokazetu. Mám z toho videokazetu a tam rozpráva homosexuál, ktorý robil prostitúciu v Prahe. Zarábal obrovské peniaze a hovorí, raz dostal poznanie, že má ísť preč. Nechal všetko, byt, peniaze všetko tam nechal. Sadol na vlaku až tu sa kde si spamätal v Bratislave. Úplne prišiel na prázdno. Nechal všetko, čo tam za tie mesiace nejaký majetok mal a všetko nechal a spoznal, že to je zvrátenosť. On žil kdesi v tme a teraz vyšiel na svetlo. Hej, čiže keď žije v tme, páchá skutky tmy a on nevie sa to dostať, potrebuje vyviesť na svetlo, aj keď je boľavé, lebo kolie oči, ano? Oslepuje svetlo. Ale to je to rozhodnutie pre svetlo. Nechcem žiť v tme. A to je už taký hodnotnejší život, aj sexuálne rozvinutý. A čo sa potrebuje uzdraviť? V sexualite sa každý človek potrebuje uzdravovať, nielen homosexuál. Hej, to je normálne, hej, to je jednoducho, že to človek prežíva svoje zranenie a potrebuje sa viac prijímať. Iba Boh človeku pomáha. Človek totiž to je nástrojom. Áno, keď človek nezažije ľudskú lásku, ani v Božiu neverí. Viete, to je bez ľudskej lásky, ja som to včera spomínal, bez ľudskej lásky človek ani v tú väčšinu neuverí. Áno? A preto potrebuje ten homosexuál potrebuje normálny človeka, ktorý by ho neodsudil. Toto potrebuje, jasné? Človeka to neodsudí a jednoducho mu pomáha k pravde. Podrží ho. Čiže to je problém homosexuality. Je, dajme tomu, základné 3 stupne homosexuality. Ten, ktorý cítil, že má osobnú orientáciu. Chlapec po prednáške píš za mnou, hovorí, že od malo piťali chlapci. Vyskúšal si niekedy s chlapcom? Nie, nikdy. Vie, že to je zrátené, že to je zlé. Nikdy neurobil. Predstavil mi svoje dievča, má pekný vzťah. Sa uzdravuje láskou, jednoducho nevie, odkiaľ to je. Možno naozaj z detstva nepamätá na to. Áno? Má oslabenú identitu sexuality. On nie je homosexuál, len má oslabenú identitu. Potom druhý stupeň je ten, ktorý žije homosexuálne. A padá, a padá, a padá. Sa z toho dostáva von. A tretí stupeň ten, ktorý povie, mne to vyhovuje a hotovo. Mne to tak vyhovuje a nechce pomôcť. Má klapky, je zranený a ide svojim smerom. Ale netreba odsúdiť len mu pomôcť otvoriť oči a buď za to vďačný. Možno v tej chvíli bude z toho vedľa, a nebude chcieť, ale neboj sa. Ak mu dáš dôveru, ty mu pomôžeš, lebo on si neverí. Potrebuje si veriť, potrebuje sa prijať. Problém ďalší sexuálny, a to je problém hypersexuality a masturbácie, sebokrejme onanie. Toto zadelíme do nezvládnutej sexuality. Nezvládnutá prečo? Chlapec má pred sebou porno časopis. Povie si, tak keď si ho otvorím, bude mať problém. Vezme časopis, hodí nabok, kľudne študuje, pracuje, čo robí, nemá problém. Keď sa otvorí, už potom musí potláčať. Jednoducho sa mu vymklo telo z rúk, áno? Stal sa závislým na tele. To je problém hypersexuality alebo masturbácie. Keď som bol v vašom veku, neboli porno časopisy. Neboli videokazety, porno kazety, lebo vtedy to možno niekde v kluboch si niekto dopašoval z zahraničia. A dnes oveľa viac mladí ľudia padajú, lebo sú znásilnení cez mass media, sú nevinne znásilňovaní, áno? To je útok na vašu psychiku. Veľký útek pri dozrievaní, to je zneužitie zospievania mladého človeka. A tak sa stáva, že sa vymkne naozaj telo z rúk. Hypersexualita je závislosť na sexe, podľa mňa ako alkoholik. Trácie za párikom, musí mať párik, musím vypiť, musím. Prečo? Aj bol šťastný? Nie, pretože je závislý, on musí piť, lebo je závislý. Poznám človeka, ktorý pije alkohol a nie alkoholik. Prečo? Lebo vie užiť alkohol, nie je otrokom alkoholu. Poznám človeka, ktorý žije sex a nie je hyperzávislý. Prečo? Lebo vie užiť sex. On nie je otrokom sexu. Pýta sa rozum, svetlo. Je to moja manželka?
cit kontroluje a ľúbiš ju, potom sa môžete celý darovať. Človek, ktorý je pudol založený, jemu to je jedno, kto to je. Preto sú verejné domy a jemu to je jedno. Lebo pudy, to je jak vlastne závisí, jak zviera. On stáca nad sebou, stáca predovšetkým ľudskú dôstojnosť. On nie, v tej chvíli nežije ako človek, v tej chvíli stráca. Veď hovorí sa, že je opica, nie? Keď človek je opitý, keby spal, tá ho zobudíš a funguje ako človek. A keď je ožratý, môžeš koľko chceš, ako človek nie je schopný fungovať, áno? Čiže vtedy v ňom žije iba ten biologický rytmus, najmä tomu, hej, nejak, že funguje, ale duševne vlastne je mimo, hej? Preto to je škoda, práve človek vtedy stráca ľudskú tvár, preto sa hovorí, že je jak svinia. Lebo nie je človek v tej chvíli, je svinia, hej? Rozumiete? Kroch, nič iné tam nejde, hej? Nič iné nevie. Čiže toto je ten problém sexuality. Hypersexualita je závislosť na sexe ako droga. To je návyková látka, lebo človek, totiž to, v čom je zlé? Že sa mu pudí v rýmky z rúk, že nezládil všetky tri dimenzie sexuality. Že duchovný rozmer je základom. A iba na tomto môže postaviť sex. Bez duchovnej sexuality človek nevie užiť ani telesnú, ani citovú sexualitu. Ak nebude duchovný rozmer sexuality v seba prijatí, potom sa mu vymkne aj city, aj telo z rúk. Áno? A stane sa závislým na citoch, aj na tele závislý. Áno, to normálne sa stáva, ale potom, samozrejme, že on nevie tie veci, nemá svoj poriadok. Vieme, že kozmos, grécke slovo, znamená poriadok. Nie? A chaos je opak toho poriadku. To poznáme, viete to, nie? My vieme, čo je to chaos. Kozmos iba tušíme, že? Chaos riadne poznáme. Čiže celý ten problém, že človek potrebuje sa poriadok hľadať. Dvaja manželia boli za mnou po takej prednáške a mi hovoria, my sme rok manželmi. Predtým sme mali kopec sexuálnych partnerov. Našli sme sa ako druhá družka na jednom podnajme. Tam sme spolu začali žiť. Boli sme ateistami kedysi. My sme zažili obrátenie, obaja. 10 mesiacov pred sobášom sme si nič nedovolili. Prvé milovanie po sobáši bolo krásne ako prvýkrát, len veľmi zalitovali, že už nemali sme dar manželské lásky. Nemali sme si čo odovzdať. Ano, nič im sa obdarovať. Toto veľmi ľutovali, že nemali ten manželský objav. Druhá vec, veľmi ľutovali, že mali iných sexuálnych partnerov. Pýtam sa, čo poviete svojim deťom? Z veľkej úcty a lásky im povieme, ako sme žili. Ale budeme ich prosiť, aby zachovali nevinnosť. Ale prečo, pýtam sa? Nevinnosť to je celistvosť osobnosti. Nevinnosť to je schopnosť vziať seba a totálne darovať druhému človeku. Navždy odovzdať. Ak človek toto nemá, nevie sa chce darovať. Nevie si byť istý, že áno, patrím tomu človeku. Si predstav, že hráš ruletu, máš 100 bodov, hodíš 3, prehráš. Povieš, teraz dám všetko, vyhrám a prehrám. Nemôžeš dať, lebo ti 3 body chýbajú. A už tie 3 nemôžeš tam dať do hry. A preto sa nevie celý darovať. Jedna žena mi to asi tak podľa 30 rokov plače. Už 30 rokov ju trápi, že si mal vziať iného muža. Prečo? Pretože viacerých skúšala. S ktorým sa hada? No s tým, s ktorým žije. A nie s ktorým prežila jednu noc kedysi a myslíš, že jak mal rád tamten, hej? Marostvo je bežné, že marostvo sú hádky, krízy. A pokiaľ príde kríza, ona ľutuje tú svoju minulosť. Čiže si volí peklo trápenia do života. Tým, že vymení sexuálneho partnera. Toto je ten problém, že sa trápi, rozmýšľa tým a stále sa vracia. Preto marostva nevedia vydržať. Nevydržia krízu. Kríza príde, aby bola prekonaná. A nie preto, aby rozbila marostvo, že idem preč. Alebo sa pohádajú, sa vypíza sa s niekým z minulosti, alebo pôjde inde. Čiže to je ten problém, že tam sa narúša tá väzba. Tam nie je silná tá podstatná väzba duchovná a preto aj citovo a telesne sú silno v sebe, ale ľahko od seba odídu. Jasné? Hej, čiže tam chýba ten poriadok, základ spoločnej lásky, ktorý by ich spájal stále v seba prijatí a vzájomnom darovaní sa v pravde a láske. Ešte tak snáď používa jedna moja kolegyňa práve také prirovnanie, analogiu, niekedy spolu prednášame, červený zelený paprík zlepí, roztiahne, a na zelenom papríku sú kúsky černé papríka, na červenom kúsky zeleného papíryka. Tí dvaja prežili intimný styk a srdce na chvíľočku zrástli. Keď sa roztrhnú, v tej cítiš, že kúsok ti chýba, kde si na cudzom je, stále na ňom myslíš. A kus cudzího cítiš na vlastnom. A to je to vlastne ten problém toho zranenia, ktoré vzniká pri intimnom styku. Niektorí vysokoškoláci robia diplomové práce na tieto témy. Po prednáškach vlastne, keď mi potom posielajú aj nejaké exempláre diplomoviek, chalán to opísal práve tým, že keď prežije človek styk s človekom, tá tvár toho človeka sa vrie do jeho srdca. Keď prežije s dvoma ľuďmi, dve tváre sa prekryjú a nevie, koho má rád, nevie sa rozhodnúť, nevie, kam patrí. Áno, nevie. Dve tváre. Sú ľudia, ktorí majú okolo seba dáv ľudí bez tváre. Nevedia sa rozhodnúť pre lásku. Nevedia. Neveria v ňu.
lebo nevie investovať do toho vzťahu všetko. Lebo nevie vziať seba a totálne darovať. Lebo chýba mu sila na to, aby navždy sa odozdal. A bez pochybnosti, aký prišli, neviem, aké krízy, stále vie, že my dvaja si patríme, no? Sme svoji. Navždy.